máme tu bod opätovné prerokovanie prenajmu nehnuteľného majetku obce Banské na základe osobitného zreteľa baru Poľana, uznesenie číslo 107/2023 z 12.12. No, máme tu žiadosť od pani Dargajovej. Posledná, tak? Týmto listom vás žiadam o prenájom nebytových priestorov vo vašej správe o vlastníctve obce Banskej. Nebytový priestor sa nachádza na adrese obec Banské, Café Bar Poľana. Žiadam o prenájom nebytového priestoru na dobu nájmu 2 roky. Predmetný nebytový priestor mám v pláne využívať ako bar, respektíve kaviareň. S pozdravom Martina Dargajová. Takže tu už máme trošku zmenu, lebo je špecifikované, že v podstate na dobu nájmu 2 roky. Ďalej bola žiadosť aj tejto pani Viery Krucovčinovej. Tu nie je špecifikované na akú dobu. Týmto listom vám žiadam o prenájom nebytových priestor vo vašej správe o vlastníctve obce Banskej, nebytový priestor Café Bar Poľana. Nebytový priestor mám v pláne využívať takisto v podstate, to by ste si opisovali jedna od druhej, na bar, kaviareň, cukráreň. Takže tak, tu je už máme špecifikované. Ja keď som bol za pani doktorkou Krausovou, sme sa radili na tú tému. Čiže keď sa jedná o prenájom, kde výška prenájmu presahuje 20 000 eur. Hej, čiže keď takto dá žiadosť na prenájom neurčitá doba, tak sa počíta 10 rokov, hej, minimálne a viac, takže tam presahuje, keď výška prenájmu je viac ako 20 000 eur, musí ísť to cez verejnú obchodnú súťaž. Hej. Čiže tak, rozprával som s pani Dargajovou, že môj taký názor je, že nech skúsi, bude ísť, tak v podstate buď sa jej potom predĺži, alebo no. Takže tak. Len toto vám hovorím, že máme teraz 2 žiadosti. No a čo sa týka, tam bolo na základe osobitného zreteľa, v podstate je to aj na vás. Je tu viacero týchto otázok. Jak starosta, môžem dokončiť. Jak starosta chcem povedať len toľko. Človek chce vyhovieť aj staršej generácii, lebo máme aj pohostinstvo hore. Hej, budú sa byť medzi sebou, poviem, prídeme o krčmu. Hej, už staršia generácia bude, chlapi chcú ísť tam. Budeme chcú sa naťahovať o bar, hej, mladšia generácia. Hej, takže viete, čo tým chcem povedať, že nájdeme také riešenie, že by sme vyhovali v podstate skoro každej oblasti. Takže tak. No a to je mimo toho, hej. S tým ďalej, jak som minule hovoril, rozprávali sme aj o tých tímoch, aj na tom sme trošku tu mali takú, by som povedal, aj menšiu výmenu, však to patrí aj k tomu, hej, že aj priestory potrebujeme, aj kde čo, no a hľadajme riešenie, takže tak, no, takže na základe osobitného zreteľa nemôže byť, lebo tam my máme najprv si schváliť zásady hospodárnosti od 1.11. a tak, hej. Ale dá sa dať do nájmu v podstate Martina, počkajte, ja som mal také, kde som si poznačil. Jednoduché uznesenie, no, že tam bude v tom špecifikované na akú dobu, za akú sumu, komu, no takže tak. Starosta, ja mám návrh potvrdiť uznesenie obecného zastupiteľstva obce Banskej číslo 107/2023 zo dňa 12.12.2024, ktorého výkon bol pozastavený v dôsledku jeho nepodpísania starostom obce Banskej podľa paragrafu 13 odstavec 6 zákona 369/1990 tiežky zákonov obecnom zriadení, kde je neskôrších predpisov. Takže
pani doktorka Krausová rovno povedala, keď schválite toto, rovno budeme podpísať. Ty už na to nemáš dosah. Nie je podpísané, ale nebude to. Tak ja som hovorím, že za prenájom. Len musí byť normálne, obecné zastupiteľstvo v Banskom schváľuje prenájom baru pani tejto na dobu 2 roky za sumu takú a takú. Dobre, a teda, keď to teraz Osobitný zreteľ. keď to teraz odhlasujeme, je to definitívne, že ten bar dostane? Áno. Takže neviem, jak... Ja som navrhol toto uznesenie vlastne. Že by zase nebolo, že nepodpíšeš, lebo zásada, čo je... Ja navrhujem hlasovať za... Keď to navrhol, tak zrejme asi s tým. Oni chcú na základe osobitného zreteľa, povedzte, že je to zle. Zase bude mesiac, prejde pán Ivančo a zase bude zle. Už mohlo byť po verejnej súťaži, ak tedy som hovoril prvýkrát. Toto teraz dám, hovorím, som sa radil, že tak urobiť, no. A neviem, či ja verejne to píši, ale ten osobitný zreteľ tam musí byť uvedený. Nemáme Ale práve sa to hovorí, že nebude uvedený. Schváliť tu mám tak. Keď bude vymyslené, to jedno, a musí byť tam osobitný zreteľ. A tu za koniec ešte som pozeral do toho týždňa. No je, Že hovoril, že zámer nemusí byť schválený. Musí byť zámer. ale zámer, keď ide z súťažu. Nie. Tu máš. Zámer, jak ide o prípad osobitného zreteľa, sa nepoužijú tie ustanovenia z toho. A keď ide o prípad osobitného zreteľa, môže ísť vtedy, že bol zverejnený zámer na 15 dní No, alebo, a ale, ktoré ja som osobitný chcel zreteľ obyšet. zdôvodnený so zásadami o majetku obce. No áno. No však toto tu Keď mám sa poznačené. schválení teraz, Tu tam je mám. len zámer. A ešte odsek 15F bod 2, tak? Nie. Áno, že musí byť v súlade so zásadami hospodárnosti obce. Čiže najprv musí, toto čo hovorím, Krausa hovorila, že najprv musíte schváliť zásady hospodárnosti, že by toto tam bolo zakomponované a tak. A on len povedal jednoducho, že keď tak schváľuje nájom. Zásady už boli od januára platí. No. Nový zákon platí No, od no, januára 2023. A to nič sa nerobilo. Áno. Tie zásady Toto, čo boli som januára. hovoril, ale tu len obecné zastupiteľstvo v Banskom schváľuje nájom nehnuteľného majetku na dobu komu, za koľko. Tak možno povedať. Je to práve číslo. Ja tak uviezol to, lebo ja to uviezol. Čiže zámer, Že, Ide dobrá cesta. lebo keď nemáme zásady, takže tak povedať. Nie, ale zámer. Tu máš zákon, či čítal zámer už schválený. Ja to nemyslím. Ty pozrite, čo to je nový zákon. Čo bolo? No lebo keď je doba neurčitá, tu mám poznačené 10 rokov sa počíta, krát 200 eur, dajme tu máme 2400 na rok, nie? No a krát 10, to už máme 24, tak Ale musí že byť. my sme dávali uznesenie, toto čo ja navrhujem hlasovať, je 2 a 2 roky. Nie, toto ja len tam minulé bolo tam, čo to je 2 roky? Dáva sa na 10 rokov najviac. Buď 2, 3, 4, 5, nie 2 plus 2, čo to je? Sú 4. Čo? Sú 4. To na 4 roky dáme alebo na 2? Môžeme aj do toho No, Martina, hovor ty. mali ako chlapci bombarovi 2 plus 2, pán kontrolór, sa pýtam. To nie je dobré, aj tam som vytýkal, lebo tam bolo opravené. Nie, lebo keď ako pán starosta... To bolo opravené na zmluve, nie na 2. Tak už ako, ale že reálne, že keď sa to tak dá, jak navrhol pán starosta, že... už- Ja nie len tak, ja som s pani Dargajovou rozprával, no. Preto sme zmenili aj žiadosť. Však dobre, má už Takže by bolo- má Ale žiadosti že by to už- napísané, že na Hej. 2 roky, dá na 2 roky a potom po 2 rokoch še predĺží, aký problém. Ale Ja to už je Keď tak mi hovorila, že keď na základe osobitného zreteľa, čo tu je, ja som jej čítal toto, takže to bolo. Hej. Problém 2 a 2 rozlučia, tak potom Nemôžeme, lebo nemáme zásada. Nemôžem to rozhodnúť na Tak. To môžeme robiť jedine tak. Tak, ako ona mi tak hovorí. Keď je s tým totožnená, je. Preto som ja s Martinou rozprával, že tak. A bude to uznesenie podpísané od teba? Hej, čo vieš, že keď jej radím, tak jasne, že No ale pán sa ale len toto, že nájom z pani Dargajovej na dobu 2 roky za určitú sumu, za 200, tak počkajte,
tak mi hovorila, ale na základe osobitného zreteľa mi hovorila, že nemôže. Lebo nebudú v súlade so zásadami. Nemáme zásady vôbec. No. Osobitne zatiaľ to nie je definovanie asi. No. Chystanie. O zámere, ak dávame do prenajmu majetok, musí byť zámer verejný zámer. Musia byť splnené tieto podmienky. Zámer prenajmu majetok obce týmto spôsobom a tak ďalej. Zúradný karton. Dobre, tak potom to máš, keď sme si istí. Alebo keď má on dačo. Ale však tedy, tak akože potvrdzuje prenájom nehnuteľného majetku obce Banské, nájomcovi Martine Dargajovej, nájomné 200 €, mesačne z DPH, ale nie sme placení DPH, tam treba dávať DPH. Ale už budeme placami DPH. Nie, budeme, No, nemáme podnikateľskú činnosť. Ja, my nič, Energie, plus energie, doba nájmu 2 roky. A tam ešte by som navrhoval, alebo ponedlok, neviem, či bude s príslušenstvom. Aha. Príslušenstvom. A to príslušenstvo sa spíše potom tam, kde je zmluva. Lebo nedávno je mi nehnuteľnosť, ja len bar. Jasne, ale Plocha Sovcová. Ja som sa snažil obísť verejnú súťaž. No, tak to poviem. Tak dobre, máme zmluvu. Martina sú Dobre, je to v poriadku, lenže by sme sa nedostali tam, kde sme teraz, ako tvojim zapečením, že sme tu pol roka jednáme ten bar ako nič, hej. Tomu musíme predstaviť. Martina hovorila, že nakoniec dobre. Pán starosta, budeš ako ochotný hneď s ňou jednať, dajme tomu... No hej, ja som však preto na rýchlo. zmluve a tak ďalej. Hej. Len OK, to dobre, tak snáď s tým vyšiel starosta, však to s tým počíta, že nebudeme inštrukcie také. no len tam ešte druhá vec, čo odpíšeme, Ale veď sme ti dali jasnú odpoveď už. nemyslím Kručovčinov. No veď to sme na to reagovali, veď sme ti dali, to má je v zapisnici aj na No však aj. To bolo napísané, že neskoro dala žiadosť, vieš? Však to bolo. No to, že tak, že zmena žiadosti. No, to, že tak. Preto som to tak, že špecifikovali sme na... Takže dávam návrh na uznesenie. Na ten prenájom nehnuteľného majetku obce Banské, Martine Dargajovej, nájomné 200 mesačne, neviem toto či necháme, plus DPH, plus energie, doba nájmu 2 roky. Tak to už sa vyrieši potom. Obecné zastupiteľstvo v Banskom schváľuje nájom nehnuteľného majetku Bar Poľana s príslušenstvom pani Martine Dargajovej na dobu nájmu 2 roky, nájomné 200 € plus ešte tam bolo energie a voda, voda, toto smeti a toto si budeš platiť